Teraz? To chceš maľovať, nie? No. A nie, čo si máme malované. Čo? Na tvojej izbe? Nehodať, aby sa Som Koniec? namalovala, že? Aha. Tak povedz, nie? Kde by si ho Stačí ma do skrytky, aby sa nemal. Takže Dobře. to je 5:45. Komentátor. Väčšina ľudí už spí a tu nás sa pár ľudí pozbiehalo v jednej izbe. A práve začíname piť fernet. A dopíja, zbytky sa nedopíjajú, zbytky sú zamknuté, ale nejaká tá fľaška sa ukradla. Tak sa Zemri! Nie, tak ešte tu zo pár ľudí žije. Zo pár vážne silných jedincov, ako sa povie vážne, jedincov, ako povedal to na jedincov. Keby sa s niekým rozprával, ty ľudí. Nie, to je reportáž. Aha, tak Nepoznáš reportáže, to je ako proste pre televíziu Kerám Marek. Eliška Pečová. Nie je toto... Marek Vyhňa. Vyhnička. Počujeme. Viniček, nie? Čo si? Zabuň to, čo bolo za slovo. Ja som No už to Marek. otvoríš? Ale treba čistú šalku. Tu na je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ľudí. 8 ľudí tu od tej 4:06 pokračuje. A pije, ako keby sa nič nedialo. Že? No je to plné. Takže je to super. Dobre, počkaj. Nie, to nie je choroba. Prvom šeflíku je cukor. Pre televíziu Kerám Marek. Ozvem sa, až keď sa preberem.